jmenuji Fireman TV a já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska to nebude natáčené video, dneska to bude vlog. Keby ste chceli viacero takýchto vlogov, možno napísať do komentárov. Jedničku, kto nechce, aby som natáčal iba hry, aby som natáčal, napíšte dvojku. Opakujem, natáčanie videí, akože hier, je dvojka. Natáčanie normálnych hier, akože vlogov takýchto, je jednotka. Dobre? Takže, mal som tam prvý deň, kde som si jel až zo školy, mal som všetko nahrané už, ale bohužiaľ sa tá položka som matala, takže teraz to nahrám, asi už som v polovičke, poviem domov, dám nejaký psíček, vidia? A už som asi, jaký psíček, vidia? Pekný, neviem čo vidia, to je zaujímavé. Ja sa vám budem snažiť pokazať túto krajinu. Hen tam. To tam ukážem, tam je starosta. A mama má proste na úrade. A ešte keby ste chceli, tak môžem vám dať nejakú hru proste. Namiesto nejakej hry si môžeme dať, čo ja viem, Stickman 2. Neviem čo, proste napíšte do komentáru, čo by ste chceli. Farming Simulator, proste čo môžete napísať do komentáru. Čo by som vám ešte tomu tu povedal? Zabajme. Dívajte sa na to. Počkaj, vidno? To vidno, to moc nevidím na tej kamere. Dívajte sa na to, koľko je snehu. Ty pičo. Neprečo mám zbutý zrovna blesk. Takže mať asi z toho to nebude vidieť. Ja sa budem snažiť, ja sa to posnažím vidieť z môjho záznamu. Predtým, než to dám na YouTube, to dám záznam. Ešte budem mať sa mi zdá 25 faktov o mne. Budem rozprávať fakty o mne a tam dám nejaký proste niečo. Proste tam dám nejako video nejaké, ale dám tam proste, dám tam pestičku a ideš proste Minecraft, Let's Play, akože, budem tam hovoriť furt niečo a to natáčiť akože bude to 10 faktov alebo 5 alebo 9. Vidí čas. Možno, že 5, možno, že 4, možno, že 2. Ako mi proste vidie čas. Už budeme skoro doma. A tam vidíte to auto? Tam je starosta. Starosta. Výborný. Najlepšie na celom svete. To neurobil chodníky. To ma nedoriešil. No nevadí, takže asi niekde pri nejakom dome to ukončím toto video. A to som 10 minútové, no. Tak možno, že až keď u Martina skončím. Ja vám ešte ukážem tento potok. Mám v škole takú laboratóriu, kde si dáme výskum tejto vody, čo tu vidíte. To je potok. A je tam bodienku a toto. Ale ešte nie sú výskumy potvrdené. Malo by byť potvrdené na piatok, to bude asi zajtra. Video vidím asi v piatok. Neviem, ako budem mať čas. Pretože niekedy sa mi to dáva aj 4 hodiny. Som tam dodal 2. Ale možno, že to nejde. Ja mohla povedať pravdu. Ale už budeme. Takmer doma, ja vám ukážem môj dom. Keby ste chceli, môžem vám ukázať videotour mojej izby. Keby ste chceli nejaké videá s mojou sestrou, dajte určite like.
Keď ste na to vidíte, ty vole. Asi denníku bude strašné mrazí. A ja budem mať hazovať sneh. Takže ja tam nechám dávať toto video, tento vlog a mal by tam byť ešte jeden z Minecraftu alebo z Madexu, ktorý som natočil s mojimi kamarátmi, takže nebojte sa. A chystám, nie je plán, ale chystám sa natočiť s to nemá ako ticho. Chystám sa natočiť s kamarátmi nejaké video, teda už ho mám, ale chcem ešte jedno natočiť, pretože to, čo teraz mám, tak to není bohuje čo. Mal som natočené teraz jedno video, lenže sa mi smazalo, pretože neviem čo, jak by som to napísal, ale ešte budem natočiť s jedným kamarátom, ktorý bude zajtra mňa to točiť. Budú to vlastne 4, Togi TV, Shangaloza, Creeper Boy a ja. A každý zomre 2-krát a potom ideme my. Protože jsem zlobil a naši šetřej na aut. Už se zase těší, Ježiška, to tak nám, to snad dělí. Už se zase, Ježiška, ty víš, vole! Vyberníka. Čaute, moje meno je mimo tým. A to má to, že čus volové.